Tak pán tréner, máme po tréningu proti Zlatým Moravciam zajtra. Ako to vyzerá v kabíne, aké nálada, aké boli tréningy pred týmto zápasom? Tak príprava bola rýchla, lebo obmeňovali sme prakticky celý káder z minulého ročníka, tu ostali 3 hráči. Snažili sme sa narýchlo to doplniť. Verím, že sa nám to podarilo a na zápas sa tešíme zajtra. Zajtra sa predstavíme hneď proti Zlatým Moravciam, bývalému nikaligistovi. Ako to vnímate, tento fakt, keďže sú ašpirantom na postup možno tejto súťaže? Ako ste sa možno na nich špeciálne pripravovali, ak áno? Tak pre nás to bude veľmi dobrá previerka, ak ste povedal, s ašpirantom, s jedným najhlavnejších na postup. Takže ja verím, že v rámci možností sme sa dobre pripravili, snažili sme sa cez prípravu ten krátky čas využiť čo najefektívnejšie. A verím, že zajtra príde veľa divákov a že ich potešíme hrou aj výsledkom. Vy ste teraz v Ľubovni ešte krátko. Ako ste spokojní so svojím pôsobením tuto v klube? A ako vnímate celý hráčsky káder? Ako ste s ním spokojní a ako vlastne s celým týmto procesom? Tak ja vnímam zatiaľ pôsobenie v Starej Ľubovni veľmi pozitívne. Teším sa na každý tréning, na chlapcov, na ľudí v klube, ktorí robíme okolo seba, takže ja mám zatiaľ veľmi dobré dojmy. A ako vyzerá hráčsky káder? Každý je v poriadku, či zdravotne, alebo teda v dobrej kondícii, alebo máme nejakých zranených hráčov? Tak z tých hráčov, ktorí by pripadali k nám do úvahy, tak myslím, že sú 3 hráči zranení, ale my sa budeme snažiť ešte doplniť káder od takých 2-3 skúsenejších hráčov. Dobre, Mišo, tak máme po predzápasom tréningu, takže aký bol tréning, ako ste sa pripravovali na Zlaté Moravce? Tak myslím, že klasický predzápasový tréning, niečo sme si nacvičili, nejaké systémové veci, štandardné situácie a uvidíme, ako to zajtra dopadne. Aká je nálada v kabíne? Predsa len vyzveme po 16 rokoch Zlaté Moravce, bývalého nikaligistu, nejak ste to riešili v hlavách? Myslím, že nie. V podstate tešíme sa na prvý zápas. Je to náš prvý zápas v druhej lige, takže neriešime, s kým hráme. Vieme, že Moravce sú celkový favorit na víťazstvo v tejto lige. Chcú určite postúpiť naspäť, ale pre nás každý zápas bude dôležitý a takisto tento prvý. Takže my sme pripravení na 100% a už sa tešíme na zajtrajší zápas. Ty si vlastne po sezóne ostal v Starej Ľubovni. Ako sa rodilo toto rozhodnutie? Tak myslím, že nebolo to nejaké ťažké rozhodnutie, pretože aj vedenie klubu, aj v podstate ja sme vyjadrili súhlas s tým, že ostanem hrať, že chceli sme predĺžiť spoluprácu, takže to nebolo nejaké ťažké a zdĺhavé rozhodnutie. A riešili sme už aj ambície pred novou sezónou? Tak ako som spomínal, v podstate do každého zápasu pôjdeme s tým, že ten zápas chceme vyhrať a čo prinesie samotný zápas a ihrisko, to už sa vlastne ukáže na ihrisku, ale stále budeme pripravení a s cieľom takým, že chceme ten najbližší zápas vyhrať.